Čaute, srdiečka. Tak som späť. Co zbytek, čauky. Zbytek tam zůstal. Zůstali spolu ještě? Jo. Co se stalo? Jak vypadá? No vôbec nevyzerá jak Shelby. Ahoj. Ale Shelby bylo to auto asi. Ale vyzerá jak Leonardo DiCaprio. Úplne. Právnik Leonarda DiCapria niekde práve zavetril a začal vrtieť žalobou. Já jsem hodně zvědavá, jak bude ten Leonardo DiCaprio vypadat, jestli to fakt bude on nebo ne. Není vôbec môj typ, akože. Takže ja som akože úplne v pohode s tým, že si vybral Eriku, lebo mala som z toho rande pocit, že tam robím všetko, čo ja nie som. Takže som rada. A co ste dělali? Najprv pre nás prišlo to auto. To bolo brutálne, akože to som sa strašne tešila. A potom sme prišli na rooftop bar. A potom sme sa rozprávali a potom si mal akože vybrať, že či s ňou alebo so mnou. Takže tak. Takže oni tam ještě zůstali. Hej, a vybral si Eriku a myslím si, že je celkom Erikin vibe aj. Ja mám proste pocit, že mi to tu není súdené, fakt. Alebo možno ešte ma niečo prekvapiť dneska. Ja som sa spýtala rovno, že či radšej hľada dámičku alebo niekoho energického. A povedal, že on hľadá kľud. Jo. A ja hľadám niekoho, kto mňa skľudní, takže to je proste úplne, že... Opak. A ja si myslím, že on to tiež videl, akože. Že on je taký kľudný. Teraz neviem, či sa tešiť, alebo nie. Simi, svoj perfect match si nenašla ani na rande. To znamená, že si stále single. A ty vieš, čo to na Love Islande znamená. Je nám ľúto, ale máš 30 minút na to, aby sa zbalila, rozlučila a odišla z vily. Cože? Tvoje láska čeká venku. Akože nenašla som tú lásku, ale našla som tú skvelú partiu ľudí. Keď som si čítala správu, tak ma trošku tak vnútorne zabolalo srdce. Budete mi chýbať. To